otváranie novej reštaurácie. 3. diel. Konečne doma. Koniec. Segrát, čo budeme robiť? Ja sa idem kúpať, neviem ako ty. Ja sa idem pozrieť, čo máme. Toaster, dám si chlieb. Ňam. A teraz budeme robiť čo? Ja viem, paď. Nie, to na mňa nedaj. To sa neopovážiš. Prosím, len to nie. Len to nie. Ale no, veď sa trošku prispôsob. No poď sa ukázať, ja sa ukážem. No vidíte, aká som krásna. No poď. Nejdem. Ty si to dala dole. Nie, nedala. Oho, som asi slepá. Daj si to na seba, inak do seba neročím a poď pred kameru. No tak, na to zabudni. Tvoje módne trendy sú sprosté. No, tak to vyzerá, že je nádherná. No, a že sú sprosté. Mne sa to nádherne páči. No ešte, že tak. Mne sa to naozaj páči. Nepáči sa mi to ani náhodou. No, dobre, ja to dám zatiaľko dole, aj ty si to daj dole. No, ideme si urobiť taký malý pikníček. Počkaj, ja idem predečku. No, tu je rozložená. Prečo sme tam napísali vlastne tie mená? Lebo sa nám to páčilo, nie? Tie mená. Idem pre vody. Počkaj. Tu máš svoju obľúbenú. Tu milujem. A tu máme ja svoju obľúbenú. Idem po nejaké jedlo, počkaj sem. Tak a som tu, tebe som prinesla jablčka a mne konzervy. Mňam, studniakam. No to je super. Ahojte, dievčatá. Ahoj. Musíš dám do všetkého vždycky strkať nos. No jasné, že musím. Prečo nie ste v práci? Lebo máme voľno, predstav si. No tak potom nič. No. Ach, bože, to je protivná. Máš pravdu, poďme. Už sa blíži večer, mali by sme to upratať. Prečo všetko hádžeš? Pretože sa mi chce. Vieš? No, máš pravdu. Poďme spať. Fajn. Ja zatiaľ zavriem. Počkať. Tak. Dúfam, že sa vám tieto 3 diely páčili. Uvidíme sa pri ďalších videách. Ahoj!